Zabili. Tu máš. Šíp. Daj šíp. Ja nemám šíp. Tam máš. Zas ma zabil. Hajzel jeden. Takže vidíte, nedarí sa. Ty si mŕtvý? Ty sa už nerozpavneš. Rozpavnem. Jo! Som ho killol. Áno, dobre. Takže vidíte, išli na nás, neúspeli. Pôjdu ešte raz, neúspejú. Nejdu zatiaľ. Ale pôjdu. Ale nejdu. No, jaj, to si ty. Chceš povedať, no už idú na nás. Prosím ťa, idem na stred. Do prdele! Nechod na stred, však ma zabili. No, ďakujem, idú na nás. Či to si ty? No, to si ty. Dve hápka, kry. Kto ťa strieľa? Henten, Pajsaja, alebo kto to je. Nejakí dementi zo stredu. Takže vidíte. Nedarí sa. Nemám žiadnu vec. Nedarí a ani sa nebude. Takže toto bude taký blbší alebo dobrý diel, ešte nevieme. A nervujeme sa. Keď poznáte Honza a Milana, trochu ich kopírujeme. Prečo? Lebo majú videá, nervujeme sa. A my sa teraz nervujeme. Nie, Pozor, padol som. nemám veci. Vidíš, teraz si ty padol. A ten Milana tak, to sú strašne dilinovia. No, až taký nie, ale sú. Až taký nie, ale sú. Pozor, žltý, teda zelený, help me, poď sem, ty dement. Ale ja som ho nevidel. My natáčame, takže... Počúvaj ma teraz chvíľu. Bude ti zvoniť telefón. Sme tu po krátkom prestrihu. Ender Gamesová mamina niečo hovorila Ender Gamesovi. Keď bude zvoniť mobil niečo, tak neviem. Mám zvihnúť, tak vtedy bude prestrih. A ten Pajsa je úplný dement. Skočil dole. Áno. Lag. Idem na stred, poď na stred. Nejdem na stred. Nikto tam není, ale nevadí. Nie, ale ide tam. Kto? Zelený, že by? Nevadí, nech ma zabije. A to zabil. No a pekne mi vrátiš, prosím, to železo. Či? Nie, lebo ja som tam není. Si musím vypať chat. Aj ja. Takže bude prestih? Nebude na čo. To je rýchle. Chceš meč? Počkaj. Ja si možno kúpim. Chceš? Nekúpim. Nie. Ja si pôjdem našetriť do stredu. Bude prestrih. Prečo? Volá mi babka. Aha, tak prestrih. Sme tu po krátkom prestrihe. Takže tých prestrihov bude možno viacej, ale ja za to nemôžem. Ania. Nechcelo sa mi z mojej babke, takže... Takže si to veľmi dosral. A ja som teraz zhodili. A mňa zhodili. Takže som to slovo prehodil. Mňa zhodili. Ja nie. No, zhodia za A chvíľu. to, čo počujete tu vyprávať, tak to je moja sestra. A idú na nás. Nejdu. Idú. Ako? Už je tu jeden u nás. Idem. No ja som padol. On ti zoberá. On ma zabil. Ja nemám veci. Sakra, on ich zobral. To je sviňa. On zomrel? Až teraz. Ani teraz. Červení idú na nás. Takže sme to už úplne posrali. Neposrali. Ja som si vyrobil rýchlo 2 meče. Ty kde ideš? Ty kde sa tak mrvíš? Padaj dole. Padaj dole. Nezabudol si, že tu je ešte jeden?
Zabudol. A mňa zabil. Takže sme to už úplne posrali. No aj mňa zabil. Je mŕtvy? Áno. Mám vypatý chat, takže ja neviem. Takže sme to Všetko trošku... od znova. Dáš mi prosím voľaký meč. No. A odkiaľ máš Keď si prosím? nazbierame nejaké veci, tak bude strich. Tlačím do portálu. Takže to je koniec tohto videa. Lúči sa s vami Enter 706. A A prehrali sme to. Červený na nás išiel. Tak čus.